Jo, dáme si Colberta. Tak čo je proti nám? Ó, lietadlovečka. Tak sna inak hen tých chalanov, s tou Vigma som stretával v Remkedoch. Ó. Ten radar je tu iba Počúvam, rok, aké dva. toto nevyhráme, je tam ITA 5, to sú úplne hovada a BSPL, kámo. To je... Tak musíme si nejaké luxusné miesto. Zapadáme na Z52 pipilak. Salem Des Moines, kde sme? Sme aspoň na kraji? V strede, jasné, na Ej, start. nie sú kapy, môžeme byť radi. Ideme doprava? Doprava, môžeme. Tak to plave rýchlo. Toto neviem s boostom. Nekúkal som sa popravde, vždy som s tým boostom sa snažil odkatiť do piče a nebol som na full speed, takže neviem, asi. Poviem ti. Lebo asi tam boost a ideme čo najrychlejšie, to dúfam, tam bude veľký debek na tej strane. No my ale musíme ísť, my keď to chceme použiť, to je tá kombinácia, tak musíme ísť niekde do piči na CB alebo hen tam hore. What is Colbert? Tak. Boxo, ty si rýchlejší jak jasnať. Koľko ideš? 41,2 teraz. Á, na 40. 41,4. Má to aj hydro? Ne. Tak iba dve dedečka sú Baráž, vlastne. baráž, ale... Ale slušnú baráž, ty vole, tým, že si vymaxovaný na základnej a pokročil, lebo máš 130 diela, či 129, alebo nejaká taká pičovina tam je. Tak máš reload, že 2,4 sekundy. A to máš Aj. dvojkové hlavne. Ty si lepší. Kokso! Kokaj na to farmové Ja dva. vidím na opačnú stranu, no. Ty vole. Tak tu je sa, inak mám jevečka na tomto, jak dojde prvý krížnik. Ale počkaj, ale vyššie je pozitívne. Žiadny dlhý radar to není. No, to je pravda, tu je ten Salem. No ale ti chcem povedať, že keby náhodou si drbol smoke a rozsvietil Salama, tak ja ho... Ako chalan, to bude hodne ťažko healovať. Tak ho vyžereme rýchlo. Úplne. Ako ty, my dvaja, ty vole. Jak to otočí búček, tak... Len keď tu niečo stretneme, tak to je v prdeli. Oh, lietadlovka. No, tak ja ti dám na to baraž, pôjde. Prvá nechcel. No, tu mám na 6 kilákov a tá baraž je hodne dobrá. Ačka má táto lodička brutálna. No, vidíte? Tak, poďme. Nie, nie. Po Soyuz. A po, ideme... No, už ma vidí. Už sypem Soyuz. Iba Soyuz tu, není to nič druhé. Aj. Trlí to dva ma dole, sa to nestrelilo. Aha. Vidím. Hej, iba, to ako na Soyuz, iba na Soyuz zase to mal neoplatiť dávať, ale smoke. Tak ja to sa múhnem. Tak ho asi sip. Aha! Á, tak ukáž. Tak áno. Poďme Salema. Inak ty si ich svietil. Ja viem, ja viem. Piči, mne to zaodalo, tými hečkami mi naložilo. No nič, musíme rozsypať ten. Ten sa už po nás pôjde do smoku. A nemôže nejaká bitevka byť ochotná a... No musia paliť po niekom inom, lebo ja som napríklad z tohoto lode už dneska chci po smoku. Jakože toto trafiť do smoku není až taký problém. Pardon. Už stojím. Toto je ale strašné! Toto není normálne. Do prdele! Kámo, vidíš čo mu letí na loď?
Hydro? Tu je Zetko, ty krávo. No hej. No, doriti. No, počkaj, ukáž. No, to Zetko nás tu ostralo pekne. O, ty nemal zažrať. To Zetko vás nevie, proti čemu stojí. Drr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 r
Jako OK, ja mám zatiaľ vystrelené asi 200 granátov. By som sa rád akože zaopo mne skúša APčka, traja na mňa mieria. Není mi to príjemné. Už zhasni, bo. Už zhasni. Ura, teraz. Ešte furt to dopadá. Ja mám si troška bližšie. Mene ten Salem. Oooo, Sojuz je bližšie. Ja viem, ja práve preto idem to za skalu, on sa už bude točiť buček. Fúúú, dostal peknú nálož. No počkaj, Salem dal hit, no ne, radar, ale sa už zhorí. Loďok, skúsim rozsypať toho Salema, dobre? Jako neviem, či mi to úplne presne vyjde, ale... Ty krávo, kde sa to ja postavím, aby som ho rozsypal a nechytil od neho už úplne všetko? Ide po nemá oslaska z druhej strany, ja si myslím, že... Salem to bude mať ťažké. No uvidíme. Hm, 15 litrov citadeli okamžite ma rozsypal. Dobre. Pozri sa, čo mi urobil. Na dva hity. Na dva hity, 15 a 11, dobre? Ja, ty si super kartón. To je 16 mm pancier. A na boku citadelu ti chráni 80 mm plášť. 80. To znamená, všetky dedečka, čo majú kokos, aj 100 mm kanóny ťa rozkrájajú normálne. Bitevka dneska mi ti dá citadelu. Poďme hentovi farmiť. Ty si jak štvorková lietadlovka, no poďme tam. Ja som tu len. Ja už si teraz ani neprdnem. Tak ja ťa vidím. A ja myslím, že asi sa budeme musieť postaviť z ktorej strany. To je otázka správna. Jako to svietlo by sme za chvíľku vyžrali. Ďaleko zatiaľ. Asi tak z dola by som povedal, že bolo ideálne sa postaviť. To ja si myslím. Ja si musím pustiť ten posledný hill, lebo ja sa bez toho budem strelať. Dobre. Vladivostok mi zahorel. Ale rozbilo sa o neho, väčšina granátov sa o neho rozbila. Hej na tej oblúčiky, ty vole. Druhá Atlanta. No. Neviem, či si je tle dobre, ale bol. Pozri, ooo! Niekto vyžral. Posledný, aha, no ešte majú one. Ten demon ešte. Horí aj žambard a... Ale budem potrebať už smoke. Som tu veľce nebezpečná pozícia. Ďakujem bardzo, priateľu. No ideme. Som tu len zostaviť, ale... Ale to ľahko by to malo lietať snáď. Ty krávo, to nechci zastaviť? Dobre. Aj Monarch. Ale to je... Kaká, tie naše, to proste, toto spojené je proste najväčší hnus, ty vole. Toto, do tohto presne ešte vústra a konec. To je brutál!
toto je strašné. Nekom ma ďalší len. Nekom nechcel by som sedieť v tých loďach, fakt. Ne. Dáme Yamato, že za koľko pôjde dole? Môžeme. Vieš, je najhoršie, že ja kým vystrelím na to Yamato, tak už asi piata salva na neho ide, kým začne dopadať tá prvá. A ešte moje tam idú. Blbé na tom je, že musíš korigovať proste ten, tie výstrely. Má oheň? Koľko mám? 19 sekúnd smoku? Má oheň? Musím prestať. No, horí pekne. Dobre, Salam ho vyžral znova. Bard, ahoj! Zahor... neviem, ja neviem, kada mu ten granát preletel, ale zahorol. Takže je to hodne vtipné. No, skúsim. Kadal sa on točí von. Točí sa preč. A tak. A ďalšie. Oven. Tretí. Všetky háčky nám vyžrali. Úplne ty vole. Ja mám iba 74 tisíc. Ja mám asi dvojnásobok, ale bez killu som. Ešte je tu Vladivostok vzal, ale je to blovka. To je dobré, ale to len Vladivostok. Sme rýchlo za sebou. Bože, však aspoň jeden kill. Tak rob. No, neuveriteľné. Pif, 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 pif. Aktuálne mám len 591 zásahov. 357. To je... A z toho mám... Z toho mám 130 rozbitých. Blitzbog, kto? Ten Vladivostok. Akože Audacius sa mi približuje do rany. 17 sekúnd tam budú letieť tie granáty, tak kúkaj na toto. Brrrr. Najdlhší zlatý dáš v histórii Vodovarship, to piči. Inak ja ho mám tak, že skoro už nevidím zameriavať, že dobre? Počkaj, fakt musím zamerať normálne. On spomaluje? Za chvíľu sa ja pridám. Ty vole, on ma spom spomalil? Wow! Mám jak mu tam narval? Kto ho tam tak videl? Ten Kreml ho tam jebol? Neviem.
4 kg. Vole. Vidmo. Oni ste dostali v renke doch. Zetko rostol do mňa za 10 tisíc, jo. No, ako každopádne, skúsim komentovať. To je... V podstate, neviem, či sa dá reálne ukázať možno lepšie to, čo všetko ten kolbert dokáže. Ten kolbert je fakt určený za ostrovy, pokiaľ ste vystrčení vonku. Bolo to vidno aj na tom Salamovi, to boli dve brutálne rany, jedna za 15, druhá za 11. Tam je to strašným spôsobom vidno. Podrobná správa, celkom vystrelených granátov 1688, to je ako požiarmi spôsobený damage asi v rovnakom rozsahu, ako dané celkové poškodenie. Všetko, na čo sme mali de facto dostrelo, sme strieľali. Kredity sú aktuálne nesmerodajné, takže to by som ani veľmi nevidel. 152 možno je taký akože, berte to stále tak, že ide o krížnik na 10. týre, hej, to znamená, že 152 je celkom slušný výsledok. Samozrejme, tento kolbert, pokiaľ chytí situáciu spôsobom takú, že si môžete doslova dovoliť upalovať stojace lodičky a máte sa kam posúvať viac ostroček a mapa, tak tam tie damage sú brutálne, pretože bolo to vidno aj v tej jednej fáze okolo toho ostrova, takže v podstate som tak tými obrovitanskými obľúčikmi dokázal ten ostrov krásne lobovať. A tie lode za tým ostrovom nemali ani najmenšie poňatie, odkiaľ strelám, kto som, čo som, kde som, takže... Ačka, takisto hodne, hodne slušné. Je to čistý ochcavač, 127 mm kanóny, 2,4 reload. 1850 má poškodenie na hečkovom granáte, otočenie veží zľava doprava, 6,3 sekundy, to je proste brutál. HPčka 36100, to čo som spomínal, ten pancier, to je proste 16, 80 je pancierový pas Citadeli, to znamená akékoľvek delá nad 80 mm vás roztrhnú, dokonca nemecké sekundárky, myslím, že vás rovno budú triafať do Citadeli a vás roztrhnú úplne. Všetky DDčka vám rovno dajú Citadeli de facto, takže to je ako presne preto táto loď je čisto, toto je horšie ako DDčko v podstate, toto je čistý zaostroľočekový typ. Vôbec neviem, prečo je to križník, ale je to tak. Dostrel podľa radaru 15-5, dostrel ale s vylepšením samozrejme kapitánom 18-6, to je pokročilý strelecký výcvik. Maximálna rýchlosť 34-6, videli ste, že aj z vlajkov to išlo 41-6, tuším, tam bolo, alebo 42 niečo. Takže je to Brutus na výber. Na výber je tu presne aj buď hydro, alebo baráž samozrejme, to je tá klasická, že buď si zoberiete protilietadlovú DFAA, alebo si zoberiete proste hydro. Ja mám zobraté kvôli lietadlovkám, tým, že teraz meta lietadlovek, tak samozrejme na mesto hydra mám baráž. Posilenie strojov a heal. Ten heal je taký akože úplne štandardný heal, to znamená, nedohealujete nejaký extrém. Na druhej strane, ako videli ste, že to spraví, keď sa ukážem proste len Demoinovi, a to som bol celkom vyuhlovaný voči nemu v jednej chvíli, aj tak mi tam dokázal fakt cez... Tu vás nechráni nič v podstate, tu tie APčka lietajú cez vás, jak nož do masla, takže... Takže tu není absolútne o čom použiť tie skilly, dokonca je tam ani nie úprava systému řízení palby, aby som ešte zvyšoval ten dostrel a práve tam úprava hlavnej batérie. Takže dokonca aj tam postih na otáčanie veži, tie otáčanie veži by asi bolo 5 sekundové, ale ten reload je skrátený z 3 sekúnd na 2,4, takže samozrejme pri použitom kapitánovi tie kapitánske skilly, ktoré tam boli nahodené, sú presne otáčanie veži. Základný pokročili IFHčka, lebo máte 127 mm kanóny. Nižší spot, vyradenie tých veží a hlavne koľko ľudí na vás mierí, pretože pri tejto lodi je to fakt podstatné a hlavne odtiaľ utekať, keď ste na otvorenom mori a prestať strieľať správnu chvíľu. A čo ku kolbertovi možno ešte viacej dodať, ako počín v podstate francúzsky krížnik, ako keď sa pozriete na ten dizajn, on je dizajnovo je tá loďka fakt urobená pekne, to sú všetky tie diela, ktoré pália, ako po dizajnovej stránke asi tie lodi není čo vytknúť. Po hernej stránke, ja som to hovoril aj na streame, ja s tou loďou veľmi nesúhlasím, pretože táto loď je čisto odkazaná buď na smoky, ako ste videli spoluhráčov, alebo čistý zaostrovčekový kemping, toto není dokonca ani len na kajtenie, tu sa vás obšuchne granát a zabije vás, dokonca bolo to vidno na nejakých mojich streamoch, to určite bolo vidno, proti mne stál náš vlastný Rusy, a so Stalingradom rovno ma vypol, rovno v otočke ma vypol na šupu a bol som neškrabnutý do tej chvíle, takže
Ako táto ľudička fakt ani na kajte nie. Toto je čistá zaostaloteková skovaná sranda, proste čistý farming simulátor s tým, že v podstate doslova znepríjemnite život tomu, na koho strieľate. Inak bohužiaľ k tejto ľudia asi nemám čo viacej povedať, pretože hovorím, máčka to má slušné, tie aury sú slušné. Môžete mať aj hydro, smog si sa vlastne nemáte, ale presne s tým, že nejako Je to v podstate, ako videli ste, čo to spravilo, a v niektorých momentoch v rámci toho, že si zoberiete do divízie ešte Harguma, tak samozrejme to bolo proste niečo neuveriteľné, hej. Jak tam litrali tie náboje, presne k tomu si zoberiete nejaký booster ešte a máte v podstate najviac nenavidenú trojicu lodi v hre a doslova tú loď roztrhnete, kým dojde ku vám, takže. Tak to nejako Colbert, no. Napíšte mi svoj názor dole do komentára pod video. Možno ma bude zaujímať, čo si o tom myslíte. Každopádne, ja z takéhoto druhu lodičky veľmi nadšený, bohužiaľ nie som, nakoľko si myslím, že tá bitevka by dostávala v podstate z každej strany bomby a ani nevedela, kto po nej strieľa, není veľmi férové. Takže, toľko to odo mňa, Colbert. Čaute.